Už vám to ide. Idem na to. Ježiš Maroš. Peťo, hrá sa fotbal, Peťo. Čistý offside. Halo, gula! Halo! Nemáš mu výhodu a on je faulovaný. No. Pre seba hra útočí. On fauloval Maroša predtým, chytil nohu. Vieš, on je vysoký, keď to rozkníše, čo? To je to sova? Kde? Teraz ho neuvidíš, že na to lampu. No a už ho nevidím ani, ale som tam povedala. A jak lietala do kruhu? Až hore. Fulági! Dajte mu! Ale... Maroš, skús mu na 16-ku náhľad na nohu Patrikovi! To nevypadá ani normálne na tréneho syna. Peťo, pýtam. Otočme, nekopne duhu. Odkotý do prvej. Dobre, Pálko, dobre. Dobre, stačí, Pali. Majo, skús mu tak chvíľovku. Marek Urban, poďme. Kapom, kurva, tu ho máš v strede. Líne do nohy. Hraj. Mali. Áno. Čani, rozťahni na čiaru. Pálo, tu sme, Pálo. Normálne, originálne. Super. Výborné, Pálo. Andrej, pomôž, vrať sa, Andrej. Ty musíš. Ludo do piče. Kurva, už tam bol hráč druhý. Jebaná piča skurvená. Nie, normálne. Kurva, však neho jedno inú 16 dní rentame. Pali, trošku skôr, Pali. Jak ho môže oporučať spraviť, však sa na to postavím a nepustí ho vôbec. Prečo sa s tým bol? To je jedno krajú, vidí. Preto ste mali rukavice. Normálne, ten sa na čo fauluje? Prvý raz boli na polovičke, dali vám gól. Neplatí, lebo nehraje na tom. Treba ho pozvať. To chce tlak na ľuda. Dajme si domov, nenaháňajme sa, pitočne. Dávaj, nič sa nedej, ideme znovu. To je ten, čo fauluje v 16-ke. Tak. Do hry, ale! Roma, načo tam je Čaka tam má? Zastav do... Keď oni Vajsko nepostavili, ani jeden. Mali sme myšľance, dovolili sme na to. Ten rovňar to má, Marek. Dobre, volo. Roman tako povedal, nie? Marek sa naskakoval nohou do Marek? 3 metre otražuje bránu, otrapil takým 150 cm. Ale s tým musí jeden! Nevíra hlavičku Krista, Boha, jeho. Offside. Záber! A nebol offside? Nebol offside. Hraj! Aha. Jakubko, daj ho tam, Jakub! Žanka, dole s tým! Teraz Žanka! To je ono! Hraj! Výborný, Žanka, výborný! Toto je fotbal. A ešte tam bude Volado. Mášte sa, zrazí Jaro do prdele! Tam na tom dobre, potom tam netrvila brániť.
Žanka, výborne, Žanka, výborne. Tomáš, podajte nižšie trochu. Tomáš, pod nižšie. Pustite to trošku nižšie. Žanka sám. Dobre, mám ja. Žanka, hraj s ním, Žanka, hraj s ním. Hej, teraz si potichu, kurva. Čo som mu ja spíče? Čo si mu nič neurobil? Ja som dal nohu hore, on dá šlapať. Čo? Dal si loptu. Dobre, daj loptu. Dal si loptu ani. Bol faul, kurva, tak čo? Nebolo hneď pískané, to je preto. Nemal loptu, kurva. Jozef, trošku ostrejšie do toho. Chce to jeden gól dať, Polák. Nechce ti pridať, Janko. Takisto, Marek, takisto. Hrajme, hrajme. Dajte si, Janko, zústrenu. Gabi. Daj! Poď, Janko, toto je ona. Musí byť gól. Bola som na stane. Daj gól. Zastrela sa mu kopačka. Hráčov, ale halo, kde sme? Kulčo, poďme spojom, Kulčo. Korej loptu. To sú nahrávky. Bože môj, dobrý. Kriste Ježiši tam. Toto už je ako čau. Kulčo, to musí byť lepšie do prdele. Toto už je čau. Treba ho zobudiť. Roman, to nemôžeme im tak pokaziť. Nemáš na to, nepýtaj. Štípajú tí traja hráči, ten Višňa, aj ten Hajsko, aj... To je ťažko, nemôžeš zabíť zlato. Dobre, poďme nižšie. Chlapci, treba podržať trošku loptu. Je to rozhárané, beháte hore, dole. No čo majú hovoriť banánci? Tí sú jak s granátom rozhádzaní. Boha, to sú nahrávky. Nikto není na to. Dobre. Nikto není potáhli loptu ešte. Teraz už som si úplne rozjebal, jak som to hádzal a zabehal Furnanom, vieš? Na znak. Piča. A tak sa mi dobre chytalo, kurva. Ale čak, museli držať, nie? To, čo som potreboval od nich, nesplnili. Pol sezóny, kamarát. To sú nahrávky. Pána, je to normálne toto! No, jaj. To vy hráte s nimi! Prestaňte hrať na dlhé! Prestaňte pasovať, Palo! A jej, máte loptu, áno? Jaro, ty len mudruješ a nehráš. Kurva. Mudrujete a nehráte. Jak sa mi vyprávate? Ale kde tak je nebol? Ja ale som zlej stáv, už sa mi nedalo ani Jednu tam hrať. dlhú, zase. Jasné, tak. Ale bola. Hrajte. Počkaj, Peťo, počkaj si. Teraz Andrej, skús. Tani, poďme aspoň gól jeden.
Dohri, nedaj. A je, toto Viete, ale je normálne, jak vy tí lobdy dokážete postrácať. Láco do piče. To isté správaj mne tuto. Vôbec nejde do hráča, nechá ho spracovať, kúka sa na neho. Tak to bolo z toho, čo si nás tam obehrával. Nie na 11, čo si nás teraz obehrával. To Láco on len čakal na hráča. No len stoper a odkopával lobby. Čo, Peťa, nevydržali? Pozri, jakou ľahkosťou. Ja. Nikto z našich tam ani neskočí. Tam, potoka. Musíme prerušiť. Ach, Bože. Roman, daj si záležať! Každú lobdu, každú jednu lobdu. Tak ale... Ale ja som tu ešte nebol povedaný, že ideš. Ja mi to som nebol. Ja tam máš celý zápas. A nemusíš nastúpiť. Pod kontrolou. Už oproti, Jaro. Ja, Roman. Pána jeho, toto je, no pozri sa! Fauluj, ale už pred. To není možné toto! Chlapci, zelený, Lama! budíček. Hrá sa fotbal. Láco, to je... On bráni pozičnej, aj keď je v peťke. Máš to celé? Potom im to ukážeš a nebudú môcť hovoriť, že to tak nebolo. Budú to mať presne natočené. Nebojíš sa, že prestanú hrať fotbal? Že otrasné ináč. Však aspoň nebudú mať nejaké výhovorky. Ako, takto sa hráva v lige, keď sa hrá liga, že všetky lopty sa dávajú superom, povie sa. Pána jeho, však vy nešte nárad lobdu! No nevada, fakt. Tak si nedaj, zastav si mu, nepusti ho! Aj. Ja a nič. Išla vysoko. A daleko. Daleko. Široko, vysoko. Ako my hráme len po polovičku, či jak je to? Široko, vysoko. Jojo, počuj, keby tam obuvníkovi na miestku by neboli. Hento, čo si spravil obuvník? Čo ty len one? Zadratuje. Čo len umeli na hento. To by ti musel na celú petu našiť kožu a zasunúť pod to. Pozri, je to možné? Nemáme stred zálohy, áno. Nepracuje. Polovička a ideme spátky. Vôbec nestavuje ten Roman. Dáme ho dole. Kučo, poď, Kučo. Pôjdeš do útoku. Andrej, pôjdeš potom na ľavého záložníka. Jojo, ale ukáž voľače. Bojujú miesto základnú zostave. Počúvaj. Jedinečnú príležitosť. Aj ty si mal dneska jedinečnú. Ja som mal aj jedinečnú kopačku. A nechal sa vystriedať. Ale dole priznám sa, že som bol v strese, panike, tak som chcel ísť dole. Ja som ti ináč veril, že chytíš tú 11-ku. A ja som si veril. A Ibaj. Ale už vždycky mi ju dobnú do opačnej strany už posledný čas. Faul. Peťo, Polák. Striedame. Roman. Poď dole, Roman, poď. Andrej, pôjdeš. Preto daj si záležať. Vyrovnaj, nie? Peťo, vyrovnaj! Však je to 2-0. Áno. Daj 2 hlavou. Roman, nemáš tepláky, voláš? Roman. Dajme!
Aha, je tam. Yes! Gól! Thank you, yes! Gól! Čo je? Gól! Dúfam, že si to aj nahral. Pekné. Peter, je to natočené. Koľko to bude? To bude zase. Peter vie kopať, keď sa mu darí, ide. Však jasne. Povedal, z pravej strany kope Polák a tým to skončilo, lebo on tú lavačku zatočil. Áno, presne. A do nich! Ja si musím počkať na tej kole, že to nedá to. Nechce sa mi za nich zúchavný. Kalani, ale nie otvárať to zbytočné. Maro, toto zase sme ste. Ale nie pokazi, nebola dobre nahraná. A do behu rýchle. Patrikovi si mal nahrať a mal si utekať. Hraj, nevyprávaj, hraj. Tak aj ja sa zle cítim, na čo mám robiť. Aj my? Kľude si zahrajme ešte, kalani. No, poďme. Ešte jednu štandardku vymysleť. Peťo! Pracuj to, kurva! Ale čo aj ty mu do toho, no? Však mu Marek šlápni. Áno, nemal vôbec mu dávať lobdu, ale... Ty si mu mal tak šlápni. Peter, nahrávaj poradne. Ale nemal vôbec nahrávať, čo? Zostaň, že má spracovať. Presne. Hej! Čo je? Len tam to odpískaš, že? Toto nebolo fér. Toto je to, ale piče. A nedá. Nahraj Patrikovi v strede. Nevadí, Palo, vráťme sa, Palko, vráťme sa! Káni, nehádajte sa! Ale jasne, že tam odpíska to... Sudcovi mrkvu! Peťo, prehozo! No! Ježiš. Poď ešte! Levo! Už je moc! Toto sú není dobré. Hned centrúva. Z prvej! Hned mal centrúva. Poď, hraj! Poď ešte, poď! Že není konec, hraj! Záberte ešte. Prečo my máme takých? Záverte! Nám 11 vždy odpískajú a proti. Neviem, nechápem to. To je jak Ja som nehal do piče. Ja som nehal. Máma, super! Láco! Kurva, 3 razy za polčas! Piče. Mútika fúrčak, čo je? Teraz mohli dať 2 góly, keby sa boli ondili. Peter dobre zachytil a vidíš to. Kurva, keď vidím, že je rýchlejší, tak nebudem pred mnou stať. Za ním, aby som ho dobehol. A to však si zakryť. To sú nahrávky. Ale toto už mohol pískať 11. Toto by stačilo len... Však ho tam súca sácal. Ono takto sotil. No. My to nemáme v hlavách, tu kurbe. Tak musíte sa to naučiť. To je, rozumieš, vy, čo ste hrávali aj na jeseň, to tak bolo, vy sa do toho musíte dostať, do takejto, dajme tomu, takéto šutáže už sa to hrá. No tak jasné.
Lenže keby sme to hrali už teraz, tak by to bolo o volačom zás inom. Lepšie by to Aha, bolo. Peťo mohol strieľať. Yes! Jožko, comeback! Detka, go! Tréner, jak počujeme asistenta, povedzte sa, čo on spraví. On to zevracal. Ale ty sa tu nasral, ty sa tu hecúval, že musí bojovať na miesto. To teda... No už teraz sa dá povedať. Jankovičovi to povieme, že Jožo Babiš dal do. Jak sa Dá volá? sa. Babač. Jojo! Ešte jeden! Už to je lepšie, vidíš? Už si bližšie k základu. Počúvaj, neoslavujte, hrajte, neoslavujte! Presne, hrajte! Nevysúvaj! Peter, kam tam už ideš? Ostaň tam na tom svojom hráčovi. Behaj s ním. Kurva, štvrtý raz, aha. Štvrtý raz do piče, to není bol. Ale nedal gól. Nedal, ale My tu môžeme hrať do piče, keď napíš. 5 razy dlhá lobda a utečenie. 5 razy. Tvoj záprach jak hovado. Ale však treba povedať, že cez túto ľavú stranu im to uteká. Nie, lebo sú není presne na hráčovi. To musíte byť na nom. Čo víš, ak posledný bude stáť len križovať tým. Alebo tak, ale že on keď sa vysunú, tak aspoň tak, že bude furt pri nom. Musí ho presne. Tak už ide na nom lobda a musí dať podtlak. Aha, to je nahrávka do riti. Rado, čas! Máme nájsť to? Nie, ale však nemá tam nikoho. Však áno, presne. To je Presne, to už nevypíš. Preruš. Hej, v strede! Formuj to! Prerušuj. Hovorím to, aha, zás. To nemyslí vážne, to bola lopta, nám neodpískaš. Sudcovi mrkvu. A toto nie je normálne. To ozaj to Orvište akože musí vyhrať. To není pekné, to není fér. Kurva, ach. Mároš do piče aspoň hrať. Ale toto je typický slovenský fotbal v nižších ligách. Lepší musí vyhrať, aj keď prehráva. To my všetko vieme, my ho neuznávame, ten gól. Toto je... To je tá gorila korupcia. Na obidvoch stranách malo pískať. To neplatí. My ho neuznávame. A potom sa tí sudcovia sa čudujete, že potom nadávame. Tak toto nebola čistá jedna. Áno? Však prečo tam kriča, že je lopta? Ja nevidím. Koľko je míle do konca? Áno, trafil síce loptu, hej, ale preťal mu brávu. No tak dobre, tak keď niekto trafí loptu a padne, tak to budeme pískať, áno? Fajn. Chalani, váľajte sa po zemi! Marek, váľajte sa všade, do 16-ky, hážte sa o zem. Možno aj vám odpíska. Ale hraj ešte! Sú lepší tí naši. Oni dali 2 z 11-ky, 2 góly. My sme dali z hry. Padni! Padni, 11-ka, wow! Húpi! Nežijú frašky! Toto dáme do jojky! Dáme ich do jojky! Nie tu zelenú si dajte správe. No dávajte tam, máte aké oné 50 dvojky. Pálo, sa tento vyšiel začal, nemôže ísť na spátky. Omen kompenzoval. Čo ho zadržte? Aj doteraz dáva. Yes! Odpískaj, konec! Je ešte 5 minút. Koľko to je vlastne? 3-3? Tak ho vyťazný. Poď ešte, poď do konca, hraj!
Sme lepší, my sme dali 2 góly z hry. No. Poď, ži ešte! Chcem, Marek. Láco, už choď dole. Strašne neskoro. Tak, krásne, Peter. Ideš. Peťo. Funguj. Bolo pekné. Jožo nedobehne. Pekné bolo. Ťažké brucho mal. No.